Ako by? No Bendo, nahrávam ťa, tak to nám povedz o sebe. 3-4 a prídem. Čo? Sáčo, kde máš? Tuto, hej? Časy. Nedám si teraz som v službe, ja viem, čo je. No povedz nám čo o sebe, kde bývaš, ako sa máš? No poď. Ako sa voláš? No ne, neviem, musíš ty povedať. Benjamin, hej. Ako... Nie! Ako dlho to robíš, tieto veci, čo robíš? Tieto veci? Lebo budeš na internete, vieš ako. Kryskrasty! Ale kryskrasty! Ti dám, tam sa dále.